Ja, to som bola 9-letné dečo. A nejsem to začúvala, a nejsem to tiež na vedomie brala všetko. No. Hun je tak, keď sme boli preč, ja som mývala tú klanku sobu a tú tobou na krybeče a čo druhé som mať starala. A my sme ostali naši tamné přívozní, džet a voka a čete, te sú šišli s tým prvným transportom preč a sú přišli do Zapada. A náš nanpak je přesto, že je on radvoju bol, ale se spírkom romadže, je postavil radvoju, on je si tež myslel, že môžeme s nano ešte jemo domoj, a so to ani 100 kilometrov ne jehať domoj. Mój dzied je 80 albo 60, když je tu v Zapadě zemrel. Naša mać hižo nie mohla, aber nie smiała na Poheb jeść, im Moment nicht möglich. Když by ranica začínena.